No môžeš. Môžeš. No a ešte mi povedzte, dievčatá, že čo robíte teraz s týmto pokusom? Meriame Kapacitu pľúc. Takže odmerajte objem. Teraz dala 300... No koľko? 354. 354. Nie, to je 350 dačko. No koľko dáčo presne? Koľko je najmenší dielik? 50. Mi vyšlo. Čiže 50 ml je rozdelených na 10 dielikov. Čiže 50 deleno 10 je 5, to znamená jeden ten malý dielik je 5 ml. Takže koľko to je? No koľko? 365. 365. Takže napíšeme do zošita, aby sme mohli urobiť aritmetický priemer. No, tento pokus bol slabší, takže ešte raz, dobre? Som rada, že robíte taký krík.